Krásny deň, priatelia, tak ja som bol dneska do obeda si trošku zachytať na vodnej nádrži Pliešovce, kde sú naozaj nádherné ryby, či kapre alebo dravce. A kúknite sa na túto šťučku. Nádherná ryba. Takáto tmavá šťuka, to som už dlho takúto farbu šťuky nevidel. No a mám veľkú radosť, lebo určite nasledujúci rok na tomto krásnom jazere strávime zase dosť času. Budeme tu robiť rôzne detské súťaže a pozrite sa na to, aké ryby tu plávajú. A toto nie je zďaleka tá najväčšia šťuka, čo tu pláva. Sú tu aj ryby a hlavne šťuky aj cez meter, priatelia. Takže tento rok sa teším a určite tu s deťmi strávime kopec času a odporúčam vám senka prísť, priatelia, a zachytať si, lebo je to naozaj nádherné miesto. Ja vám to tu aj ukážem, ale idem ho ja pustiť. Priatelia, čaute a kúkajte na tú nádheru. Ahoj.